Nebolo to také náročné, ako som očakávala. Dalo sa to zvládnuť. Pýtam sa na prehrešky, lebo tie ma zaujímajú. Kvôli tomu, že viem, že kulturisti fitnessky, bikini fitnessky takisto. A počas dietného režimu, ktorý predchádza tej súťaži, využívajú tzv. Cheat dni. To znamená, že sú to dni, kedy vlastne jedia viac, alebo jedia nejakú dobrotu. Mala si aj ty takéto dni? A ak áno, tak čo si jedla? Mala som takýto deň, bolo to presne 2 týždne pred súťažou. Aha. Som bola na poslednej kontrole a tam mi tréneri povedali, že no, tak dnešok si užím, môžem si dať čokoľvek. Tak teda som si to trošku užila, ale išli sme sa s manželom najesť a bolo mi to taký zvláštny pocit, že idem si dávať niečo, čo je nezdravé, ale pritom to môžem. A poviem ti pravdu, že vôbec mi to nechutilo, že som si možno, že dala nejaké 2-3-4 lyžičky a z toho ťažkého jedla mi už potom prišlo tak ťažko. Čiže jedlo, ktoré som si dávala, bol hovädzí perkelt, ktorý už asi dlhšiu dobu vidieť nechcem, lebo z toho parádne zle. Uh-huh. A potom klasicky som si potom to ešte zaklincovala zmrzlinou večer a také nejaké 2 koláčiky boli ešte v ten deň. Uh-huh. Čiže nič moc extra, no. Jasne, rozumiem. Neužila som si to. Rozumiem, ale teraz prichádzajú také dni, kedy si budeš môcť aj užiť, alebo sa pripravíš ešte na nejaké ďalšie súťaže? Vieš čo, pripravím sa na ďalšie súťaže. Ďalšia je 21.9. Tuto v Bratislave. Čiže už som v diete znova a od budúceho týždňa to už bude taká drastická dieta, ako sú všetky bavili zvyknuté. Takže pripravím sa na túto, potom ďalšia by mala byť, tuším, že 26.10. v Poprade. A týmto tou súťažou to končí Poprad. Hej. A to je ten Tatranský pohár, rozumiem. Presne tak. Spomenula si niekoľkokrát manžela. Čo hovorí manžel na teba aktuálne? To by ma zaujímalo kvôli tomu, že zrejme si sa mu páčila, aj keď si mala 77 kg. Páči sa mu aj teraz, keď máš tých 50, 48? Manžel by som sa páčil aj tak, aj tak. On nie je ten typ, ktorý mi povedal, že Ježišmaria, rob so sebou niečo. Práve naopak, on mi strašne psychicky pomáhal a vravel mi, že nebude vyzerať akokoľvek, tak on ma proste má rád takú, aká som. Ale teraz, keď vlastne ma videl aj na tom pódiu, tak bol strašne hrdý a stále mi hovorí, že aký rád, že som to dokázala a že proste mi strašne fandí. Čiže on je môj obrovský fanúšik, za čo som mu strašne vďačná. A podporuje ma v tom úplne. Bez neho by som to fakt nedokázala. Aj čo sa týka s našou dcérkou, tak teraz má také obdobie, že je všade a všetko chytá. A keď jej tá dieta a niekedy som nervóznejšia, tak si ju rýchlo zoberie a zabaví ju. Čiže veľmi mi pomáha. A je na mňa dosť hrdý, na čo som veľmi, veľmi vďačná, že mi pomáha. Dobre si sa vydala. Veľmi dobre som sa vydala. Opravím sa, veľmi dobre si sa vydala. Dievčatá aj výrazne mladšie ako ty sa sťažujú na to, že nemajú čas. Čiže vlastne ty si mu ukázala, že aj ženy, ktoré majú malé deti, dokážu sa pripraviť do skvelej formy, ak to majú dobre zorganizované. Tak. Mňa by zaujímalo, čo aktuálne robíš. To znamená, čím sa zaoberáš, či si na materskej dovolenke, alebo pracuješ. Ako sa ti podarilo zladiť bežný denný režim s tréningom a s prípravou na súťaž? Čiže momentálne som na materskej dovolenke, ale s manželom rozbiehame svoju firmu. Uh-huh. Ktorá vlastne nám tiež tak trošku bránila v tom, aby som chodila cvičiť, lebo niekedy nebol na to času, ale som si povedala, že keď si ho nájdu ten čas iný, taký, čo som si ho nenašla aj ja. Čiže vždy ráno, ako sme sa dobudili, mala sa takéto dobudia, tak sme išli rýchlo cvičiť a dá sa to všetko zvládnuť, treba len režim a pevnú vôľu a nevzdávať sa hneď na začiatku, nevzdávať sa vlastne nikdy, si za tým svojím cieľom, ktorý fakt raz príde, len pre neho treba obetovať veľa, no. Ale potom stojí za to. A ten výsledok fakt bol skvelý, ja ťa chválim, veľká pochvala. Ja iba dodám, že v tvojej kategórii boli 3 medailistky z majstrovstiev Európy, jedna absolútna víťazka, to znamená, tá kategória bola mimoriadne, mimoriadne náročná. Dodám ešte to, že bali sme sa aj o tom, že tú tvoju prípravu, alebo ten spôsob, akým si dokázala zmeniť svoje telo do novej podoby, by sme zverejnili aj u nás na stránke. Ďakujem pekne za rozhovor. Pripomeniem, pri telefónovom mikrofóne som mal Michalu Brutenič, ktorá dokázala. Ja som to napísal, že zázrak, ale viem, že zázrak to nebol. Bola to len tvrdá drina, ktorou si zmenila telo do novej podoby.
Gratulujem k výsledku, gratulujem k tomu, že si dokázala to, čo si dokázala so svojím telom a verím, že Ďakujem. tak, ako som povedal, niekoľkokrát budeš motiváciou pre ostatné ženy a tie ženy si povedia, keď to dokázala ona, tak dokážem to aj ja. Ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujem aj ja, Igor, a prajem vám všetkým krásny deň.